Nachádzame sa v obci Červená Voda, len 7 km od mesta Sabinov. Chcem vám predstaviť túto nádhernú zrubovú novostavbu, ktorá môže slúžiť nielen na víkendové bývanie, ale ako plnohodnotný rodinný dom. Zrub bol postavený v roku 2020. Centrálnou časťou domu je obývačka s krbom, spojená s kuchyňou a jedálňou. Má 4 spálne, 2 kúpeľne, 2 šatníky. Nedaleko sa nachádza obľúbené lyžiarske stredisko Drienica. Lokalita je vyhľadávaná kvôli hubárčeniu, prechádzkam v prírode, turistike. V celom dome je elektrické podlahové kúrenie. Všetko zariadenie v dome bolo vybrané veľmi vkusne, aby ladilo s drevom, ktoré je tu všade priznané v podobe trámov, stĺpov či obložení. V suteréne je sauna s kaďou a oddychovou časťou, kde sa po ťažkom dni dokonale zrelaxujete. Pozemok je svahovitý, upravený terasami, osadený okrasnými krytmi. Na rodinné oslavy a stretnutia s priateľmi využijete veľký altánok. Súčasťou domu je aj veľká dvojgaráž a pred domom sú ešte 4 parkovacie miesta. Ak je bývanie v takomto zrubovom dome v blízkosti prírody vašim snom, zavolajte mi a dohodneme si obliadku.